Mene Otca i Syna i Svätého Ducha, amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás pozdravujem. A ďakujem, že si našli čas na stretnutie s ďalšími textami, ktoré ponúka tá zbierka Evergetinos, ktorá je skutočne veľmi neznáma, ale myslím si, že je to čím ďalej, tým viac ako nadobúda u mňa nejakú ešte väčšiu vážnosť, než má samotná filokália, pretože skutočne je do nesmiernej hĺbky a hlavne kvôli tým príbehom, ktoré ponúka zo života svätých, nejak umožňuje ľahšie nám preniknúť do tých mechanizmov alebo zákonitostí duchovného života. Dnes budeme ďalej pokračovať nad uvažovaním nad slovami svätého Gregora Dialogosa alebo Gregora Veľkého, pápeža. A na jeho slovami, ktoré adresoval svojmu diakonovi Petrovi. A to je dosť taký zaujímavý príbeh, tak poďme na neho. Svätý Gregor Veľký hovorí, duše často vidia, kým sú ešte v tele, rôzne muky nečistých duchov v pekle. Niekedy pre vlastné poučenie, inokedy pre poučenie tých, ktorí ich počúvajú. Raz žil mladík, ktorý sa volal Teodor. Bol veľmi nezvládnutelný a nasledoval svojho brata, ktorý bol mníchom, dom monastiera z nevyhnutnosti a nie z osobnej náklonnosti a túžby po tomto živote. Ak niekto mu povedal dobré slovo o jeho spáse, mladý muž, nakoľko bol veľmi nedisciplinovaný, nielenže sa neusiloval nasledovať radu, ale dokonca ju odmietal vypočuť. Navyše, odmietal stať sa mníchom. Stalo sa, že tento mladý muž nadobudol ranu na stehne od smrteľnej choroby a priblížil sa k smrti. Všetci bratia z monastiera sa okolo neho zhromaždili. Keď videli, ako z neho život pomaly uniká, jeho telo sa stalo chladnejším, začali sa za neho vľúcne modliť a prosili Boha, ktorý miluje ľudí, aby sa nad ním zmiloval v hodine odchodu jeho duše z tela. Zrazu počas modlitby bratov Teodor začal kričať silným hlasom a prerušil modlitbu bratov. Odstúpte odo mňa, choďte preč, pretože som bol vydaný drakovi, aby ma zožral. Nemôže ma pohltiť kvôli vašej prítomnosti. Už som bol vydaný drakovi, aby ma zožral. Už mal moju hlavu úplne vo svojich ústach. Tak choďte preč, aby som viac nebol mučený. A tak to, čo musí urobiť, nech môže urobiť rýchlo. Keď ma má žožrať, prečo by som mal trpieť také mučeníctvo? Keď bratia počuli tieto slova, boli zmeravení hrôzou a povedali mladému mužovi, prežehnaj sa sám. Teodor odpovedal srdcervúcim výkrikom, ja sa nemôžem prežehnať, aj keď chcem, pretože šupiny draka tlačia na moju ruku. Po tejto odpovedi, hoci sa Teodor zdal bez života, mnísi kľakli na zem a začali ho slzami sa modliť o jeho vykúpenie od draka. Po dlhej modlitbe a neustálých prosbách zrazu Teodor sa školbol a skríkol z celej sily. Moji bratia, vzdajte vďaky Bohu, pretože drak, ktorý ma mal zožrať, utiekol, pretože tu nemohol ostať.
Teraz však prosím vás, modlite sa k Bohu, aby mi odpustil moje hriechy. Po tejto hroznej veci, čo sa mi stala, som úplne pripravený k pokániu a k opusteniu svetského života. A tak sa aj stalo. Po nadobudnutí sily sa tento mladý muž s celým srdcom obrátil k Bohu a úplne zmenil spôsob svojho života vďaka varovaniu, ktoré mu Boh poslal. Keď dostatočne potešil Boha, jeho duša odišla z jeho tela. Svätý Gregor Veľký pokračuje teda tej odpovedi na predchádzajúcu otázku diakona Petra, o ktorej sme rozprávali minule. A obracia jeho pozornosť na rôzne prejavy Božej prozreteľnosti, ktoré majú byť pre poučenie, boli určené pre poučenie toho človeka, ktorý zažíval tieto situácie, alebo pre poučenie druhých. Ponúka tri príbehy, ktoré rozprávajú o pôsobení zlých duchov, ktorým Boh dovolil, aby zaútočili na človeka. V tomto prvom príbehu sa to stalo mladíkovi, ktorý býval v monastieri spolu so svojím bratom. Nebol mníkom ani netúžil po tomto živote. Svätý Gregor Veľký nehovorí, prečo sa monastier stal jeho domovom z nevyhnutnosti. Zrejme, môže jeho rodičia zomreli pravdepodobne, a tak ho brat prichýlil, alebo sa ujal a dal mu miesto, aby mohol žiť v monastieri, aby mal strechu nad hlavou. Dalo by sa predpokladať, že bývanie s mníchmi a bývanie monastieria a teda prebývanie v tomto prostredí, že bude mať na neho nejaký dobrý formačný vplyv. Príbeh však prezradza, že on vedome a dobrovoľne odmietal nielenže tento vplyv nízkeho spoločenstva, ale dokonca pohrdal aj radami, ktoré mu mnísi dávali. Prišlo mi upozornenie, že mi vyhasla lampada pred ikonou svätého Ignáca Briančanina. Ďakujem, ale už a zase nenahnieva. Nechám to tak teraz. Ale ďakujem za upozornenie. A späť tomuto chlapcovi, mužovi. I niekedy i tieto situácie, nevieme, čo sa stalo mu, ale dalo by sa predpokladať to, že i v tom bol kus Božej prozreteľnosti, že ten mladý muž sa dostal do monastiera alebo našiel príbytok v tomto monastieri z Božej prozreteľnosti. Napriek tomu sa tomuto spieral. Dokonca nikto nedokázal prelomiť jeho tvrdohlavosť a odpor voči tomuto dobrému vplyvu, ktorý sa mu dostal, alebo dobrej formácii, ktorá mu bola ponúknutá. Tam sa hovorí, že ochorel, že tá rana na stehne bola následkom smrteľnej choroby. A v takom mladom veku znovu aj v tomto vidíme, že ako Boh niekedy z lásky k dušiam dovoluje, aby nastala choroba, alebo v jeho prípade choroba podlomila jeho zdravie a priviedla ho k skutočne hranici smrti. A nielen to,
dovolila aj to, že Boh dovolil aj to, že v tejto chorobe bol vystavený útoku zlého ducha. A ten útok bol taký intenzívny, že dokonca, keď sa za ňou mnísi modlili, tak ich prosil, aby prestali, pretože vnímal, že ich modlitby zadržujú toho draka, teda nečistého ducha, aby ho zožral, a tým sa iba predlžovalo jeho utrpenie, ktoré bolo tak neznesiteľné, že radšej by sa vzdal, radšej prosil, nech sa prestal modliť, nech sa to, čo sa má stať, nech sa stane rýchlo. My si však neprestali s modlitbou a nakoniec mladík bol oslobodený od tejto skúsenosti stretu s zlým duchom. Táto skúsenosť zmenila jeho život. Konal pokánie a úplne zmenil celý svoj život. Keď musíme si tak trošku priznať, že takýto príbeh dosť vyrušuje človeka v súčasnosti, pretože len ťažko sa stotožňujeme alebo zmierujeme s myšlienkou, že Boh, ktorý je láska, by sa mohol takto dotknúť života človeka. Vychádza ten takýto postoj, že Boh je viac menej, že Boha vnímam ako takého plniteľa našich prianí a tvorcu pohody života. Myslím, že toto vnímanie vychádza z toho, že primalo poznáme duchovné zákonitosti a primalo poznáme tie Božie cesty alebo cesty Božej prozreteľnosti, ktorý sa z celej sily usiluje o spásu človeka. Skúsenosť toho mladíka pre svätých nebola ničím novým, pretože mnohí zažili podobné formy útokov, možno, že nie takých intenzívnych, ale predsa výsledok bol rovnaký. Hlboké pokánie, zmena života, túžba páčiť sa Bohu vo všetkom. Tieto útoky zlého ducha, démonov, zvlášť v čase, keď náš život prechádza nejakým ťažším obdobím, Boh dovoluje pre naše dobro. A nemôžeme ich vnímať, tie útoky zlého ducha, ako niečo, čo je nám nejak zoslané neprávom. Boh iba dovoluje, aby nastal efekt toho, čo sme si sami na seba navlíkli. Poviem to takto, že pokiaľ ostávame v nejakom hriechu alebo zanedbávame pokánie alebo zľahčujeme, bagatelizujeme nejaký hriech, nejakú vášeň, tak už sme vlastne pod vládou týchto nečistých síl. A to, čo nazývame útokom, teda nejakým tým intenzívnym vnímaním útoku alebo a trápenia, ktoré nám ten zlý duch spôsobuje, nie je ničím iným, iba tým, že Boh dovolí, aby sme zakúsili niečo zo stavu, v ktorom sme.
že to nie je niečo, čo je extra nám dané. Je to iba zakúsenie toho, tej reality, v ktorej sa naša duša nachádza. Boh to dovoluje, aby sme zakúsili toto utrpenie, ktoré je takou, môže byť predchuťou toho večného utrpenia, pretože toto dáva nám šancu, aby sme napravili našu hriešnosť a tak sa oslobodili od večného trápenia, ktoré si pre svoj stav zasluhujeme. Ale dokonca aj počas tejto nápravy, počas tohto útoku, je Boh s nami a nedovoluje, aby táto skúška prerastla v našej sily. So skúškou nám dáva aj milosť, aby sme mohli v tejto skúške vydržať. Diabol preto a zlí duchovia teda neútočia na nás podľa svojej túžby a ale iba v takej miere, ako to Boh dovolí. Ani nemôže nás pokúšať zlý duch, kedy sa mu zachce, len vtedy, keď dostane povolenie od Boha. Mali by sme, keď sa teda stretneme, možno so situáciami, ktoré sú možno že menej intenzívne, než zažil ten mladý muž Teodor, ale predsa len vnímame ťažkosť. Mali by sme sa pokúsiť v týchto situáciách spoznávať ten Boží pokus o zatrasenie našou dušou, aby sme sa spamätali a sústredili na dosiahnutie večnej blaženosti. Prišiel cez chat. Ak človek úprimne ľutuje svoje slabosti, chyby, ako rozpozná, či je to ľútosť skrúšeného srdca alebo skrytá pýcha? Myslím to, že si človek uvedomí, že svojimi vlastnými slami nezvládol nejaký seba zápor a zlyhal vôľou. No, ono, ako to spoznáme svätý Ignác Briančaninov, on hovorí, že ten správny postoj alebo správny stav srdca je vtedy, keď je to srdce naplnené takým smútkom. Teda nie smútkom, ktorý je hriešný, ale tým smútkom, ktorý svätí otcovia nazývajú požehnaným smútkom. To je smútok, ktorý rodí bázeň. A skrze bázeň, keď človek začína vnímať i tie malé hriechy alebo také nedokonalosti. A to toho vedie k slzám. Spomeň si na blahoslavenstvo, že blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Pretože taký človek, ktorý má tento požehnaný smútok, tak ten skutočne plače, očisťuje sa od vášni. Ale zakusuje tiež aj pokoj. Ten požehnaný smútok je to vlastne vnímanie vlastnej duchovnej chudoby a aj takého pádu celého ľudstva. Je to zároveň vďačnosť Bohu za smutok, za nesenie tohto zármutku kvôli našim hriechom. Je to zároveň sprevádzané túžbou modliť sa, byť v samote, v pokore, túžbou vyznávať svoje hriechy. Myslím, že to sú také znaky toho, kedy človek vníma, že je to
skutočná opravdivá ľútosť skrušeného srdca. To obratenie sa k Bohu a také sebaobžalovanie je tým takým dobrým znakom. Neviem, či to stačí na vašu na vyjadrenie, na odpoveď vašej teda otázky. Má niekto niečo k tomuto pribehol, alebo môžeme ísť niekto ísť ďalej? Skutočne sú také ťažké príbehy. To je nepríjemné. Dobre. Svätý Gregor Veľký pokračuje i ďalším príbehom. Teodor videl trest, ktorý nasleduje po smrti a mal z toho úžitok. Oni, ako som naznačil na začiatku, videli tresty spôsobené zlými duchmi po smrti, kým boli ešte živí. Vyrozprávali ich kvôli našemu poučeniu a hneď na to zomreli. Ako príklad ti poviem príbeh. Raz žil muž, ktorý sa volal Chrysaorius, jeden z najvýznamnejších z tohto sveta. Čím viac pridal svojmu bohatstvu, tým viac sa ponáral do vášni. Nafúknutý márnomyselnosťou podredil sa bez odporu vášňam tela a v snahe nazhromaždiť ešte viac bohatstva bol zapálený vášňou lakomstva. Keď však pán sa rozhodol skoncovať s mnohými hriechmi tohto muža, dovolil, aby upadol do život ohrozujúcej choroby. Keď prišiel k poslednému momentu života a kým boli jeho oči ešte naširoko otvorené, uvidel pred sebou hrozivých temných duchov, ktorí prišli, aby ho odprevadili k bránom pekla. Začal sa chvieť a úplne zbledol. Bol pokrytý potom, kričal zúfalstve a s hrôzou prosil o trochu času, aby sa mohol kajať. Volal hlbokým a naliehavým hlasom na svojho syna Maxima, ktorého som neskôr poznal ako mnícha, a hovoril: "Môj Maximus, poď ku mne. Nikdy som ti neurobil nič zlého. Zachráň ma teraz silou svojej viery." Maximus, znepokojený a s plačom, okamžite prišiel k nemu spolu so všetkými, ktorí bývali v jeho dome. Hoci nikto z nich nebol schopný vidieť zlých duchov, ktorí sužovali Chrysaoria, mohli usúdiť, že tam boli na základe jeho strachu a z toho, ako sa s hrôzou obracal na posteli tu a tam z obavy pred otrávnymi duchmi a ich temnými formami. Jednu minútu sa otočil vľavo, aby nevidel pred sebou tých duchov, ktorým sa neodvážil postaviť. Potom sa pozrel k stene, ale stále ich videl pred sebou. Po vyčerpaní všetkých možností úniku pred nimi začal kričať: "Dajte mi aspoň čas do rána, trochu času do rána." S týmito výkrikmi jeho duša odišla z tela. Z toho všetkého zrejme, že Chrysaorius videl všetky tieto veci nie pre svoj užitok, ale pre náš, aby sme sa mohli poučiť, nadobudnúť bázeň a napraviť svoje cesty. Veď aký užitok bol pre Chrysaoria zo zjavenia temných duchov pred jeho smrťou alebo úľava, ktorú hľadal a nedostal? Tento príbeh nie je veľmi príjemný pre nejakú meditáciu. Vidíme tu muža, ktorý bol pod úplnou vládou vášni tela. Čím viac je bohatstvo nadobudol, tým viac v ňom vzrastalo lakomstvo. Dalo by sa povedať, že hriech sa v ňom tak pevne usadil, usalašil, že
priniesol hrozné ovocie. Choroba, ktorá na neho dopadla, ako aj vízia zlých duchov, to bola zdá posledná šanca, ktorú mu Boh dal na jeho obrátenie. Muž si uvedomoval nutnosť pokánia, ale nedokázal ho uskutočniť. Preto volal na svojho syna, aby ho zachránil silou svojej viery. Ak sa, to je to, ak sa človek necvičí v duchu pokánia, tak len ťažko ho bude môcť uskutočniť v poslednej chvíli. A toto je niečo, čo my by sme si mali nejak uvedomiť alebo pamätať na túto duchovnú zákonitosť. A to, že nemôžeme očakávať, že v starobe alebo v tých posledných chvíľach svojho života my nadobudneme schopnosť vzrásť alebo mať zručnosť v tých duchovných úkonoch, ktoré nám môžu pomôcť k pravému pokániu. Táto duchovná zručnosť, keď to tak mám nazvať, prichádza len postupne s praxou. Poviem to takto, taký z pastoračnej skúsenosti. Ak niekto prichádza na svetú spoveď, poviem takto, raz do roka, alebo na tie veľké sviatky, zvyčajne v jeho vyznaní je zopár hriechov, veľmi krátky list hriechov. Leda, že sa stalo niečo výnimočné, čo ho hryzie, tak tam potom to zdôrazní. Tí však, čo prichádzajú každý týždeň, tak prichádzajú so svojím tým notesom a majú hriechov na 2-3 strany napísané, ktoré chcú vyznať a ktoré ich bolia. Jednoducho nadobudli a uskutočňovaním svojho duchovného života vážnosťou, ktorú venujú svojej duši, citlivosť na spoznanie teraz tých hriechov, odhalenie, ale aj schopnosť vyjadriť ich a vyznať ich. A bohužiaľ, toto je, potom sa to nejak takto aj odráža v tých stretnutiach, kedy sa človek stretáva so zomierajúcimi. A je to bolestie vidieť niekedy neschopnosť správne zareagovať. A niekedy ide aj o ľudí, ktorí rád by sa opovedať, že celý život chodili do chrámu. Celý život proste prichádzali, ale nevyužili tie ponuky, ktoré cirkev dávala na ten duchovný rast a skutočne stoja na prahu večnosti neschopný skutočného pokania. Je to veľmi bolestivé. Preto aj nachádzame v tých poučeniach svätých učiteľov duchovného života také naliehanie, že kým si mladý, namáhaj sa do úmoru v duchovnom živote. Kým si mladý, máš ešte silu
i k asketickým cvičeniam, i k námahe, ktorú si vyžaduje to pokorenie tela, aby duša mohla sa nejak prebudiť a rásť. Pretože v starobe už toto nebude až tak možné. A hovorí, že kto v mladosti sa namáha v duchovnom živote, užíva si veľmi pokojnú a svetú starobu. Teda ja tým nechcem proste povedať, že človek potom tým staršom veku už nemá šancu nejak zmeniť, ale sám to vnímam na sebe, pretože poviem to takto, že keď študujem teraz, alebo sa podarám posledné roky do toho umenia duchovného života, ako nám ho naznačujú, alebo ako ho predstavujú títo svätí otcovia, tak dokážem si robiť porovnanie s vlastným synom, teda, s ktorým zdieľame tieto veci a vlastne študujeme spolu. A vnímam to, že on s veľkou ľahkosťou si osvojuje tie rôzne pokyny a poučenia než ja. Že pre mňa, že ho to stojí menej síl i pozmeniť určité návyky, i usporiadať lepšie svoj život kvôli osvojeniu si tých duchovných rád, než ja ako cítim, že je to oveľa, oveľa ťažšie. Pretože mám za sebou mnoho rokov určitého štýlu života a je ťažko to premeniť a už aj niektoré telo už nie je takéto, by som povedal, silné, ako zvyklo byť, alebo no. Títo svätí otcovia majú preto túto možnosť a ono je aj to je taký dôvod mnohokrát, keď možno, že ste niekedy narazili na príbehy, ktoré hovoria o uchádzačoch, ktorí chceli vstúpiť do monastiera v staršom veku. A nachádzame tam takmer identickú reakciu toho predstaveného monastiera, ktorý ich odmieta a nedovoluje im. Dôvod je ten, že je takou skúsenosťou, že v určitom veku človek alebo postupom ako stárnutím človek nejak sa stáva sa ako keby s takou trošku skalou, ktorá sa ťažko formuje. A veľmi, veľmi takou skúsenosťou tých prostredia monastierov je, že ťažko už človek, ktorý dosiahol určitý vek, že ťažko tam očakávať nejakú schopnosť formácie. Spomínam si aj taký príbeh len z nedávna, teda z minulého storočia, kde rozprával jeden igumen, čo predstavený monastiera v Grécku, o pustovníkovi, ktorý žil nad monastierom niekde na takom vrchu a hovoril o ňom s obdivom, pretože hovoril, že toho muža odmietol niekoľkokrát, muž mal okolo 60 rokov, niekoľkokrát odmietol kvôli jeho veku vstúpiť do monastiera.
A on hovorí, že keď ten začal nocovať pred bránou monastiera, tvrdohlavo a odmietal odísť, tak nakoniec ho pustilo a prijal. A hovorí, že ten muž preukázal pram nadľudskú vôľu. Že doslova roztrieskal všetku svoju vôľu, zničil teda úplne a s veľkou námahou proste sa pustil do formácie svojho života a teraz žije nakoniec ako pustovníckým spôsobom života vo veľkej svetosti. To všetko sa dá, len predsa len ak ten príbeh nám hovorí o tom, že pokiaľ my sa nenamáhame a neosvojujeme si správne nastavenie srdca, správne duchovné tieto návyky, len ťažko my môžeme, keď príde moment smrti, sa úplne zmeniť, úplne správne zareagovať. Myslím, že toto sa stalo vlastne v tomto prípade toho muža, ktorý žil pod vládou vášni, predovšetkým lakomstva a márnomyselnosti. Toho tak držalo, že jednoducho nebol schopný sa od toho oslobodiť, teda robiť pokánie. Pokánie znamená, že sa človek vzdá svojho hriešného stavu a obratí sa smerom k Bohu. On, aj keď cítil, že je potrebné konať pokánie, on nebol schopný vzdať sa toho, čo bolo zakorenené jeho srdci. Nebol schopný a preto prosil svojho syna, aby on a za svojou vierou mu pomohol v spase. No, svätý Gregor Veľký zakončuje tento príbeh takým konštatovaním, že tento hrozný zážitok, to trápenie, ktoré mu spôsobili zlí duchovia v posledných chvíľach jeho života, nebol určený pre toho človeka. Že bol určený pre počujete ma? Niečo mi tu vyskočilo? Dobre. Na užitok tých, ktorí boli okolo neho. Máme aj vo Svetom písme, máme jeden takýto príbeh, ktorý je takto určený. Je to príbeh o Lazarovi a bohačovi. A tento hrozný osud bohača bol vyrozprávaný pre užitok tých, ktorí budú počúvať alebo čítať tento evaníliový príbeh. Keď porovnáme tento príbeh s tým predchádzajúcim, ešte taká jedna vec, že keď ten mladý muž Teodor trpel počas útoku zlého ducha, tak okolo neho boli zhromaždení mnísi, ktorí sa intenzívne modlili. V tomto príbehu však ako syn, tak aj ľudia, ktorí prišli a zhromaždili sa okolo umierajúceho, boli skôr takým obecenstvom, než nejakými modlitbovými bojovníkmi. Tento detail by mal nás takto viesť k takému spýtovaniu svedomia a skúmaniu, či kde sme my, keď sa stretneme s utrpením druhých,
Či sme tí, ktorí padnú pred Pánom na kolena a začnú ten modlitbový zápas, alebo sme prizerajúcim obecenstvom. No, keď sa pozrieme späť do svojho života, nájdeme mnohé situácie, ale som si istý, že kedy sme boli tým prizerajúcim obecenstvom a bolo by dobre robiť sa to pokánie. Teda pokánie tým, že nielen, že budem prosiť odpustiť nie za túto ľahostajnosť, ale že budeme správne konať tých všetkých, alebo budeme citlivejší na tie situácie, ktoré budú prichádzať do nášho života, aby sme sa stali tými bojovníkmi modlitbe, aby sme pomohli tým, ktorí trpia. Dobre, sú nejaké, treba niečo doplniť, alebo niečo nejasné z tohto, alebo niečo pridať. Dobre. Tak poďme. Máme ešte chvíľku času, pokúsme sa dokončiť ešte ten tretí príbeh, ktorý dáva svätý Gregor Veľký. Hovorí. Podobný príklad mi bol povedaný kňazom Atanásiom, ktorý slúžil nášmu bratstvu. V ikonii, z ktorej pochádzal, bol monastier. Žil v ňom istý mních, o ktorom si všetci mysleli, že dosiahol vysokú úroveň čnosti a zdržanlivosti. Ako odhalila jeho smrť, jeho život bol však ďaleko od zjavných čností, ktoré preukazoval. Jedného dňa, uvedomujúci, že sa približil koniec života, zavolal si k sebe všetkých bratov z monastiera. Tí prišli s nadšením, očakávajúc počuť od čnostného asketika, za ktorého považovali niečo veľké a úžasné v čase, keď zomieral. On však so vzdychaním a trasúc sa od strachu povedal: Vy ste si mysleli, že som sa postil s vami, keď som v skutočnosti v skrytosti jedol. A teraz hľa, som vydaný hroznému drakovi, aby ma zožral. Ten hrozný drak už obkrútil svoj chvost okolo mojich nôh a kolien, vložil moju hlavu do úst a vysáva moju dušu. Keď to povedal, i hneď zomrel, bez toho, aby mu bolo dané žiť čo i len chvíľu, aby skrze pokánie sa oslobodilo od toho draka. Z tejto udalosti je zrejme, že tento hrozný výjav bol určený výlučne pre tých, ktorí ho počúvali, nakoľko on sám, hoci im dal vedieť o nepriateľovi, ktorý pre neho prišiel, nemohol pred ním uniknúť. Taký veľmi nepríjemný príklad alebo taký príbeh, ktorý zvlášť pre nás kňazov a môže pre mníchov je takým dosť nepríjemným napomenutím. Ak som tento príbeh rozprával svojmu priateľovi kňazovi, tak on hovorí, že tak toto by sme si mali vytlačiť, dať zarámovať, zavesiť na stenu a každý deň znovu a znovu prečítať. A myslím si, že mal veľkú pravdu. Ale myslím si, že vlastne toto platí nielen pre kňazov, ale mníchov, ale toto platí pre každého pokrsteného. Pretože každý pokrstený alebo každý, ktorý sa vydáva na cestu, na duchovnú cestu určitú, a skôr či neskôr je konfrontovaný s pokušením, ktoré mu podľahol ten mních z Evanjelia. Ledva
nejak pokročím a keď sa objavia nejaké prvé náznaky čnosti alebo určité znaky svetosti, to sa nedá skryť pred ľuďmi. Ako náhle pokročíme v duchovnom živote a sme formovaní duchovným životom, ako náhle sa oslobodíme od nejakých vášní, nie je možné, aby bolo toto skryté pred svetom. A ľudia si to všimnú a toto sa mnohokrát stane takým zdrojom prejavov i úcty, i obdivu. A ak sme neznali tých duchovných zákonitostí, tak toto sa stáva veľmi nebezpečnou pascou. Človek potom nechce sklamať tých, ktorí si ho ctia a preto mnohokrát radšej predstierajú čnosti, ktorých ešte sa úplne nezmocnili. A ak sa nespamätajú, tak potom veľmi rýchlo sa úplne stotožnia s touto pózou, ktorá nakoniec úplne zabije ich život s Kristom. Sú podobní skôr takým hercom, ktorí tu a tam ponúkajú nejakú tú ilúziu, ktorú obecenstvo od nich očakáva. Mnohokrát dokážeme odhaliť takýchto ľudí, ktorí sú nakazení vírusom farizeizmu, zvlášť keď ich bližšie spoznáme. Ale niekedy tento sebaklam, ktorým títo ľudia trpia, ostáva skrytým pred našimi, pred očami druhých. A tí druhí majú predstavu, že nejakým výnimočným spôsobom slúžime Bohu. Ten mních podľahol tejto ilúzii a vlastne časom sa mu zdalo, dokonca ľahké, že keď bude predstierať svetosť a čnosti, že tým si udrží úctu tých ostatných, predovšetkým mladších bratov, mníchov z monastiera. A znovu vidíme to, že keď prišiel čas zomierania, Boh dovolil, aby trápenie, ktoré mu uštedrili zlí duchovia, ktorí ho už mali moci, bolo pred týmto okamžikom, aby sa toto trápenie stalo zjavným pre ostatných, pre ich poučenie, pre to, aby si boli vedomí tohto nebezpečenstva. Znovu i v tomto príbehu, zaznieva také veľké varovanie, ktoré vedie, má nás viesť k pochopeniu zodpovednosti za svoj život. Je skutočne ľahko vážne si myslieť, že hodine smrti budeme schopní radikálne obrátenia a ľutosti. Ten kňaz mi rozprával taký svoj zážitok, že mal prišlo mu teda dosť tak nejak zle a ocitol sa na pohotovosti, emergency. A skutočne sa mu zdalo, že
sa blíži jeho koniec. A ja mu hovorím, že to tam so mnou tam nejak narábali a všeličo do mňa pýchali. A hovorí, že ja som vtedy, hovorí, že v jednom momente som sa videl, že som pod krížom. A hovorí, a z toho kríža mi spasiteľ hovoril toto. Zradil si ma. A hovorí, že to taká veľká bolesť alebo smutok ho premkol, ale hovorí, že napriek takej intenzívnej tomuto obrazu, že nebol som schopný povedať odpust mi. Plakal, alebo bol smutný, jeho duša bola ako naplnená tým takým smutkom a takým, ale nebol schopný nič povedať vo svojej duši. A on mi potom tak rozprával, že vlastne to, nevie, ako dlho to trvalo, ale hovorí, som si uvedomil, že človek koľko o tom káže a rozpráva a myslí si, že je pripravený na tento moment. Ale hovorí, že zrazu som si uvedomil, že ano, že nie som pripravený. Nebol som pripravený. Ja hovorím, že som teraz veľmi vďačný Bohu, že mi dáva ešte čas na to, aby som sa na ten moment pripravil. A keď som to počul, to jeho rozprávanie, a veľmi to vo mne zarezonovalo, lebo keď som si uvedomil takto, že čo spravím, keď sa ku mne prihovorí môj spasiteľ z kríža, keď ma bude súdiť z kríža, ako to bolo v tej vízii toho môjho spolubrata, keď z toho kríža, ktorý je znakom lásky, znakom, čo on urobil pre mňa, ty mi sama ďal povie, že zradil si ma. To znamená, nenasledoval si ma. Budem schopný skutočne tedy padnúť tam a prosiť. Toho sme schopní len vtedy, keď to robíme denne. Keď denne vstupujeme do toho zápasu o zvášňami, keď sa ich snažíme z celej sily spoznať a nejakým spôsobom vykoreniť, odstrániť, vytrhnúť z nášho srdca, kedy sa snažíme žiť čnostne, kedy nedovolujeme, aby sme boli uspokojení nejakou ilúziou, kvôli ktorej nás vidia ako čnostných alebo dobrých kresťanov. Tieto príbehy, ktoré boli povedané, ktorých Boh dovolil to nejaké takéto prezradenie toho veľkého duchovného zápasu, ktorý sa odohráva v tých posledných chvíľach, nie sú povedané pre nejaké zastrašenie, ale sú povedané, tá realita je odhalená pre nás, aby nám pomohla vážnejšie sa pozrieť do svojho života. A zdá,
nastúpiť takú radikálnejšiu cestu. Ak nás oslovujú, tak je to skutočne dielo Božej milosti, Božej prozreteľnosti, ktorá sa nás dotýka i cez tieto príbehy, aby nám pomohla pokročiť v našom duchovnom živote a skutočne kráčiť po ceste pokánia, ktoré otvára dvere k Božiemu milosrdenstvu i k večnému životu. Dobre. A myslím, hodina sa už končí. A myslím, že aj by nebol dobre začať novú tému, pretože tieto tri príbehy sú dostatočne silné a dávajú veľmi veľa pre naše uvažovanie. A dovoľme, aby nás inšpirovali. Ešte pár minút. Chce niekto niečo povedať, zdieľať? Dobre. Prijmite teda požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás. Jeho milosťou a láskou teraz je vždycky i na veky vekov. Amen. Svätý Gregor Veľký, pros Boha za nás hriešných. Amen.